vlastne najrafinovanejšie na tom celom. Že všetci to, alebo mnoho ľudí to podsúva do takej polohy, akože ide o prezidentovho syna. A že teraz všetci okolo toho robíme halo a keby išlo o obyčajného občana, tak sa nič nestane. Lenže tu práve že ide o to, že to je náznak politického terorizmu, keďže uniesli prezidentovho syna a keďže proti prezidentovi už skoro 2 roky beží nepretržitá propagandistická kampaň za jeho proste politickú diskreditáciu. Vláda Slovenskej republiky odmieta akékoľvek náznaky v súvislosti s tým, že by bola motivovaná alebo že by ktorýkoľvek z jej členov mal záujem na tom, aby sa veci riešili takýmto spôsobom. Totižto pointa je v tom, že mladý Kovač mal byť vypočutý nemeckými úradmi na území Slovenska na pôde veľvyslanectva Spolkovej republiky Nemecko. A je zaujímavé, že pár dní vlastne predtým, asi 10 dní predtým bol unesený do Rakúska, kde sa už na ňo vzťahuje medzinárodný zatekač Interpolu a okamžite musel putovať do väzenia. Môže to byť politický motív, môže to byť spravodajská hra, môže to byť vybavovanie účtov medzi kompánmi, môže to byť pokus o zastrašenie Michala Kováča. Nie je možné vylúčiť vzhľadom k tomu, že deklaruje, že chce zostať tam, ani iný osobný motív. Je zaujímavé, že on sa stal podozrivým na základe výpovede Petra Krylova, ktorý si tam odsedel aj za kauzu Technopol, aj za zbrania, ja neviem za čo všetko možné. A až po istej doby si odrazu spomenul na meno mladého Kováča a jeho spoločníkov a v podstate ich do tejto kauzy namočil. Mám isté informácie o tom, že Krylov bol vydierateľný. V celé sa to ukazuje, táto kauza Technopol ako spravodajská hra, ale to momentálne není podstatné. Moment, pravede pani Kováčová, ale aby asi nebola rada. Poďte, sadkajte sa. Ako medzi tými listami u mňa. Svetelka, hej. Ja som to chcela, aby to bolo ako list, ako moje také. To je hodné, aby sme to dali aj na štvrtú stranu. No. Neviem, či hneď zajtra by to vyšlo, alebo pozajtra, ale však to vám neprekáže, že? Nie, no, ale aby to bolo ešte aktuálne, človek každý deň sa niečo mení. To je článok manželky pána Kováča, mladšieho, ktorý by chcela uverejniť v našich novinách. Ešte sa obáva toho, že akým spôsobom bude vyšetrený tento prípad a že odmieta všetky tie špekulácie, ktoré hovoria o tom, že by jej manžel sa nechal uniesť sám. Ide o to, že málo kto pochybuje o tom, že tento trestný čin spáchala Slovenská informačná služba. Vyšetřování únosu mladého Kováče provází od začátku napjatá atmosféra. Poté, co bývalý vyšetřovatel Jaroslav Šimunič naznačil veřejně možnost politického pozadí a účasti Slovenské informační služby, byl z případu odvolán. Máme, čo sme si zaslúžili. A keď tu Mečiar nás bude kmásať, keď to tu začne likvidovať, povolá ľudové milície, zrádi nejaké pracovné tábory, ja s tým všetkým rátam, ja sa z toho nedesím. Ja som to tu akurát včera spomínal, ja som jeden z mála, čo spĺňa všetky predpoklady na požiadanie o politický azyl v inom štáte. Za to, že som chcel chytiť tých páchateľov, za to som ja akože prenasledovaný. Takže ja by som mohol ešte aj, nielen v Čechách, ešte aj v Amerike požiadať o politický azyl. Ale nemienim to ja spraviť ani náznakom. Ja som tu doma, kam by som išiel. Ja radšej nejak pomôžem tomu, aby táto vláda, ktorá tu je teraz, aby padla. Ředitel sekce vyšetřování představil nového vyšetřovatele, který se bude případem Michala Kováče mladšího dále zabývat. Vyšetřovatel získal na základě výslechu celníků jednoznačné důkazy o přítomnosti pracovníka Slovenské informační služby Milana Lovicha v době únosu na hraničním přechodu Berg. Vzhledem k tomu, že jde o příslušníka Slovenské informační služby, jsme požádali o pozbavení mlčanlivosti, povinnosti mlčanlivosti. Bola táto požiadavka spracovaná, zatiaľ čakáme na odpoveď. Ale ak sa toto odmieta, to znamená, že len zvyšuje podozrenie voči svojej organizácii. Major Peter Vačok byl odvolán na základe trestního oznámení, ktoré na jeho osobu učinil ředitel Slovenské informační služby a blízký spolupracovník premiéra Vladimíra Mečiara Ivan Leksa. Môj postup o vyšetrovaní bol v súlade s trestným poriadkom, že som absolútne neporušil zákon
že moja činnosť smerovala k tomu, aby som objasnil tento trestný čin. Teraz je určený nový vyšetrovateľ, Jozef Číš z Banskej Bystrice. Nekomentujeme, všetko v poriadku. Stal sa tu trestný čin, ktorý treba označiť ako politický terorizmus. Sú iné dôležitejšie veci, nestarať sa o to, či niekto porušil alebo neporušil zákon. Pred niekoľkými dňami sa môj vlastný syn ostal obeťou bezpríkladného banditizmu za bieleho dňa. Ak sa hovorí o násilí, o bití, o krvi v aute a podobne, tak predbežne môžeme preukázať, že krv v aute nebola. Toto malo mu zasadiť akože nejakú smrteľnú ranu, po ktorej by asi rezignoval na funkciu, alebo neviem čo. Na toto treba neustále poukazovať a treba na to poukazovať až dovtedy, dokiaľ nebudú nájdení, odhalení vinníci. Zmíněný někdejší příslušník SIS se nedávno v anonymních dopisech přiznal k prý nevědomé účasti na únosu. Odešel od tajné služby a vyzval své kolegy, aby ani oni nekryli vyřizování mocenského boje. Sám se ukrývá, protože se prý bojí o svůj život. Domníváte se, že muž z vašeho dnešního rozhovoru je totožný s tím, který už před časem zasílal vaší redakci dopisy v podobném duchu? Tento pán zaslal redakcie, zaslal svoje listy väčšine slovenských redakcií a je to, môžem potvrdiť, že je to ten istý pán. Dokonca je to ten istý pán, ktorý sa dobrovoľne prihlásil vyšetrovateľovi Majerovi Petrovi Vačokovi a pred ním vypovedal. Potvrdzuje to aj v rozhovore pre denník SME, ktorý vyjde zajtra. Bielý skriňový Mercedes bol vlastne pravdepodobne nasadený na sledovanie Michala Kovača mladšieho. Potvrdzuje to sám Michal Kovač mladší, že si to uvedomoval, že tam bol. A potvrdzuje to aj v rozhovore pre SME bývalý pracovník SIS, že on bol v tom bielom Mercedesi. Ideme do jedného sklenárstva, kde mali byť údajne vymenené tonované sklá bieleho skriňového Mercedesu za obyčajné biele sklá a mali ich tam dať vymeniť bývalí pracovníci, respektíve pracovníci SIS potom, čo skončila akcia únosu mladého Kovača do cudziny. Ja nechcem nás žiadne rozhovor. Čo máte strach teda? No tak keby mne pre moju rodinu niečo spravili, tak ja by som sa asi obesila. A kto to bol tí ľudia, čo to sem priniesli? No to ja vám neviem povedať. Ja keby som všetkého, každého jedného zákazníka musela poznať, tak... Zobrali nás na februárku, aby sme ukazovali, jak kto to bol, jak to, či ich poznáme. No. Čo vám ukazovali? Fotografie? Fotografie. Koľko tých fotiek bolo? No to ja vám neviem. Veľa? No tam bolo dosť, no. A boli medzi tými fotografiami aj muži, ktorí vám tú objednávku sem doniesli? Mhm, áno. Koľkáti? No dvaja tu boli. No, jeden taký mladší a jeden taký silnejší. Je to vlastne jeden z dôkazov toho, že pravdepodobne páchatelia tohto trestného činu sa usilovali zahľadiť stopy, zmeniť vizáž tohto automobilu. Ale z tohto asi nie je do úniku, pretože jednoducho všetky doklady o tomto Mercedese musia existovať minimálne na ministerstve vnútra, ako aj nejaký dodací list o prevedení výmeny tých skiel existuje určite vo vyšetrovacom spise. Teraz sa blížime na hranicu a pravdepodobne tadiaľ to previezli mladého Kováča. Oni ho bili ho preto, lebo on sa pokúšal uniknúť z auta, si všimol, že nie sú zamknuté dvere. Počas jazdy tak chcel vyskočiť, no a vtedy ho začali byť. Mal nejaké podliatiny, oni mu dávali nejaké elektrošoky na genitálie a tak, no. A hovorím, no tak mal pomerne vysoké promile alkoholu v krvi, pretože oni do neho naliali dve fľašky alkoholu. Tak ako je možné, že človeka bez pasu previezli a násilne uniesli cez hranice, no. Tam opakujem, tam to pravdepodobne zabezpečoval ten pracovník Slovenskej informačnej služby Milan Lových. Ja sa iba zbejem dolu, pozriem, či tam nie je.
Mne to je úplne jedno. Nevadilo by ti to? Mne to je úplne jedno. No tak poďme sa na lavičku. Môj otec, čo by prezident Slovenskej republiky povedal, že je presvedčený o tom, že SIS a Ivan Lek sa teda priamo podielali na únose mojej osoby. Ivan Lek sa to odmietol. Ty máš aké presvedčenie? No ja mám také presvedčenie podľa toho všetko, čo som začal čítať z tlače o tomto prípade, čo mi dal informáciu môj právny zástupca, ktorý mal možnosť nahliadnúť do spisu. Tak myslím si, že toto presvedčenie není ďaleko od pravdy. Neobávaš sa toho, že pred týmto ďalším vypočutím, pred nemeckým prokurátorom Bausterom by sa mohlo zopakovať niečo podobné, aby bolo zabránené tomu, aby si jednoducho mohol konečne sa tejto kauzy zbaviť? Ja to osobne nepredpokladám, myslím si, že keby toto niekto chcel robiť, už by to by bolo úplne šialenstvo. To už by bolo úplne evidentné, o čo ide. My proste nesmieme mať strach, my musíme žiť slobodne, hej? Keď si myslíme, že niekto niečo spravil, tak povieme, že máme podozrenie, že to niekto spravil, hej? Nemusíme obviniť hneď, ale povieme si to úplne slobodne. A keď to jednoducho prestaneme slobodne hovoriť, tak potom na čo sú voľby, na čo je parlament, tak potom nech vládne Mečiar s Lexom, no. Ja si myslím osobne, že celé fungovanie HZDS je postavené na tom, že oni majú strach. Teraz, keď si to budú tieto slova pozerať diváci Českej televízie a možno, že aj Dušan Slobodník, tak možno o týždeň sa zase dozviem, že som šíril zlý obraz Slovenska v zahraničí, hej? Ja som iba rozprával o HZDS, ale samozrejme rozprávať o HZDS je už v ich reláciách rozprávanie o Slovensku. A to je práve to, čo pochopil Michal Kováč, že jednoducho HZDS, Vladimír Mečiar a Ivan Lexa, neviem kto ešte, všetko to nie je Slovensko. Proste nesmieme mať strach, lebo to je to, čo oni chcú. Ja ti poviem, že pokiaľ môžeme ísť spolu a potom sa sem môžeš vrátiť do cukrárne, dáš si jednu kávu a ukážem ti, kde sa stretneme o 10 minút po 9, hej? Tak tam sa stretneme, hej? O takých 20 minút. Prezident Michal Kováč dnes po návrate zo Spojených štátov na tlačovej besede vyzval podľa ČTK parlament, aby sa zaoberal stavom domácej a zahraničnej politiky, ktorý viedol k demaršu Európskej únie. Vyzval súčasne vládnu koalíciu, aby opustila politiku, ktorá hrozí Slovensku medzinárodnou izoláciou.